Pani Zuzana Klačanová nám dnes poradí, na čo všetko by sme si mali dávať pozor pri predaji, ale aj pri kúpe nehnuteľnosti. Vítajte v Dámskom klube. Ďakujem, dobrý deň. Je toho veľmi veľa, takže hneď začneme s radami. Navrhujem pri predaji nehnuteľnosti, takže vy určite budete čerpať aj z praxe. Upozornite nás zároveň na také tie najčastejšie chyby. Nech sa páči. Ďakujem. Čo je taká rada číslo 1? Asi sa pozrieť na list vlastníctva a skontrolovať, či to, čo predávam, mám reálne aj správne zapísané na liste vlastníctva. Ono sa tomu po odbornej stránke hovorí, že skontrolovať si, či skutkový a právny stav naozaj sú v súlade. Takže v prvom rade predávajúci, ale aj kupujúci by sa mal zamerať na kontrolu toho skutkového a právneho stavu. Vysporiadať aj vecné bremená, keby sme si to rozmenili na drobné, čo to v praxi pre nás znamená? Vecné bremeno je niečo, čo tú nehnuteľnosť môže v nejakej podobe zaťažovať. Častokrát to bývajú rôzne práva dožitia, ktoré samozrejme pred kúpou alebo pred predajom nehnuteľnosti treba vysporiadať, treba ich z toho listu vlastníctva vymazať, aby vôbec tá nehnuteľnosť bola predateľná. Alebo to môžu byť rôzne právo prejazdu alebo prechodu, ktoré je potrebné napríklad k nehnuteľnosti zriadiť, pokiaľ sa napríklad k tej nehnuteľnosti nemám ako inak dostať. A tieto veci môžeme objaviť až pri predaji nehnuteľnosti, že vlastne domnievame sa roky, že všetko je v poriadku a pri tom predaji samotnom môže dôjsť aj k takému, že zistíme, že to nie je úplne tak? Častokrát to maklér zistí práve pri predaji nehnuteľnosti, keď ho osloví klient, chcem predať rodinný dom a maklér zistí, že k rodinnému domu nie je zriadená príjazdová komunikácia. To znamená, že najskôr sa treba venovať tejto téme, všetko dať do súladu a až následne sa potom ide do predaja. Predpokladám, že je veľmi dôležitá aj kontrola vôbec stavu nehnuteľnosti, či už ide o byt alebo rodinný dom? Áno. Technický stav nehnuteľnosti je veľmi dôležité skontrolovať, v akej kondícii sa tá nehnuteľnosť celkovo nachádza. Je to dôležité aj pre predávajúceho s ohľadom na prípadné ďalšie vady, ktoré by z toho mohli byť, ak by neupozornil kupujúceho. A samozrejme, každý kupujúci chce kúpiť v čo najlepšej kondícii tú nehnuteľnosť. Áno, ale my nevieme v rámci možno jednej obhliadky alebo aj dvoch obhliadok zistiť pravdivú možno informáciu alebo pravdivú kondíciu nehnuteľnosti. Na to je dobre si zavolať odborníkov, technických inšpektorov. To sú naozaj páni z fachu. Väčšinou to bývajú stavbári, ktorí presne vedia, čo majú, ako majú. Častokrát aj realitný maklér už má niektoré veci v oku, to znamená, že vie poradiť a odhadnúť, kde by napríklad takéto technické nedostatky a vady mohli byť schované. Čo bežne úplne asi nie je bežné aj v praxi, takže nebáť sa a povedať a vyžiadať si možno aj tú druhú obhliadku, ako som pred malou chvíľou naznačila, a zavolať si odborníka so sebou. Určite áno, ísť dvakrát na obhliadku tej istej nehnuteľnosti dneska nie je nič výnimočné. Je to bežná záležitosť, je to bežná vec. Kupovať nehnuteľnosť, nekupujeme to každý deň, takže určite treba sa viackrát pýtať na obhliadku nehnuteľnosti aj s takýmito odborníkmi. Správne nastaviť aj kúpnu cenu je tiež dôležité. Kľúčové. A kľúčové. Áno. Taktiež buď si pozveme odborníka, znalca napríklad, alebo realitného makléra, ktorý to skôr posúdi práve z toho trhového hľadiska, že ako v danom čase, momente na stav tej nehnuteľnosti aj toho realitného trhu by sa dala nastaviť kúpna cena. Hovorí sa, že prvý dojem je veľmi dôležitý. Áno. Aj v tomto prípade to platí? Platí to. Tú nehnuteľnosť určite treba pred predajom pripraviť. To znamená, že pripraviť ju na to fotenie, aby sme ho vedeli čo najlepšie odprezentovať. A presne tak, prvý dojem sa dá urobiť iba jedenkrát, vraj to trvá 7 sekúnd. A ja som tak počula, áno. Takže naozaj je to veľmi malinká chvíľa, kedy dokážeme toho klienta osloviť a tá nehnuteľnosť musí vyzerať aj po tejto stránke perfektne. Cez prostredníctvom fotografií teraz? Sú aj iné spôsoby prezentácie? Áno, sú. Najlepšie je využívať profesionálnych fotografov, realitných, ktorí dokážu teda ponúknuť aj iné možnosti propagácie nehnuteľností. Častokrát sa využívajú 3D matreporty, využívajú sa rôzne vizualizácie aj v kombinácii napríklad s rôznymi AI programmi, videá, iné spôsoby propagácie nehnuteľností, rôzne letákové kampane. Vždy sa to prispôsobuje naozaj tomu, čo je predmetom predaja a treba správne nastaviť aj tú marketingovú stratégiu predaja, ako odprezentovať tú nehnuteľnosť čo najlepšie. Čiže už samotnú obhliadku tým myslíte, alebo
Aj tá obhliadka má nejaké pravidlá? Obhliadka určite má nejaké pravidlá. V prvom rade každý maklér by mal vedieť, s akým klientom na tú obhliadku ide. Mal by vedieť naozaj, či ten klient, tá nehnuteľnosť, na ktorú ide s tým klientom, je vôbec vhodná pre toho klienta. Či niečo také hľadá, či je vôbec v jeho finančných možnostiach, napríklad tá jeho nehnuteľnosť. Takže naozaj tie obhliadky je dobré viesť aj odborne. Častokrát samotní predávajúci veľakrát do toho zaimponujú takéto tú svoju citovú väzbu, ktorá tú protistranu málo kedy zaujíma. A ten realitný maklér je absolútne odosobnený, je tam profesionál, takže asi to naozaj treba nechať na toho profesionála. Čo všetko treba zabezpečiť pri tom predaji? Aké dokumenty teraz mám na mysli, zmluvy? A keby ste teda poradili naozaj v tej všeobecnej úrovni, pretože niektorí ľudia predávajú nehnuteľnosť sami za seba a radíme samozrejme aj tým. Takže na čo všetko si majú dávať pozor v rámci zmluv a tých náležitostí? Napríklad pri predaji rodinného domu je vždy dobré sa pozrieť aj na celkovú tú dokumentáciu, ktorá predchádza už napríklad výstavbe toho rodinného domu, to znamená od stavebného povolenia, rôznych, revíznych správ, čo sa týka, ak máme plynové kúrenie, tak revízia plynového kotla, elektroinštalácie, bleskozvodu. Ak má niekto krb, tak samozrejme pravidelne revízia komínu a krbovej vložky. Energetický certifikát dneska pomerne známa záležitosť, ktorú teda predávajúci musí odovzdať ďalšiemu majiteľovi alebo teda kupujúcemu. A v podstate to môžu byť rôzne certifikáty týkajúce sa, povedzme, nejakých ďalších záležitostí, ktorá tá nehnuteľnosť v sebe má. Pokiaľ sú to novostavby, tak určite, ak je niečo v záruke, záručné listy. Na záver ešte v rámci toho predaja sa spýtam aj na daň z príjmu predaja. Áno, tam to by malo byť asi to prvé, čím by sa mal predávajúci zaoberať ešte skôr, ako pristúpi k predaju nehnuteľnosti. Daň z predaja nehnuteľnosti sa týka každého, kto predáva do 5 rokov od nadobudnutia vlastníckeho práva. A mnohí si to mýlia, že je to deň podpisu kúpnej zmluvy, čo nie je pravda. Tú nehnuteľnosť každý nadobúdame, pokiaľ nám to kataster povolí. To znamená, dňom povolenia zo strany katastra nehnuteľnosti sa stávam vlastníkom nehnuteľnosti. Na tých 5 rokov, ako na tých ste 5 rokov, spovedali. Áno. Môžeme prejsť k radám pre kupujúceho, alebo ešte na záver nejaký dovetok, čo sa predaja týka? Ja si myslím, že každý, kto chce predať nehnuteľnosť dnes, v dnešnej dobe, asi by to mohol zveriť tomu realitnému maklérovi. Je tu široká škála realitných kancelárií, naozaj je z čoho si vyberať a teda závisí to už od každého predávajúceho, ktorú cestu zvolí. Tak a môžeme ísť tým radám pre kupujúceho už? Môžeme. Dnes nie je nič neobvyklé, že klienti kupujúci oslovujú realitných maklérov, aby presne mali po boku niekoho, kto sa na to pozrie takým tým triezvým okom a nevníma len to naozaj pekné. Takže kupujúci dneska taktiež veľmi často vyhľadávajú realitných maklérov a presne ako tí predávajúci, tak aj kupujúci mali by sa zamerať na tú stránku, či tá nehnuteľnosť, ktorú kupujem, je správne zapísaná na tom liste vlastníctva, či tam nie sú nejaké vady, ktoré proste je potrebné ešte vyriešiť pred samotným podpisom kúpnej zmluvy. Či majú dostatok finančných prostriedkov. To je niečo, čo by už mali riešiť predtým vôbec, ako si vyberú okruh tej nehnuteľnosti, ktorú by si chceli kúpiť, osloviť finančných poradcov. Takže naozaj byť pripravený aj po tejto stránke. V podstate sa zamyslieť nad tým, čo chcem kupovať. Je množstvo kupujúcich, ktorí povie, že chcem byt alebo chcem rodinný dom. Že skôr, ako idú na obhliadku, tak oni vlastne ani nevedia. Oni vôbec nevedia, že čo vlastne chcú. A veľakrát sa stane, že po rozhovore s tým realitným maklérom naozaj oni prídu k tomu, že tak ja vlastne momentálne v tomto štádiu ešte ten rodinný dom vôbec nepotrebujem a stačí mi naozaj byt. Zjednáva sa aj v praxi ešte cena a je to teda vhodné prísť na obhliadku a zjednávať a znižovať pochopiteľne tú cenu? Priamo na obhliadke veľmi nie, ale určite po tej obhliadke ten maklér presne vie, akým spôsobom má osloviť povedzme toho predávajúceho a navrhnúť kúpnu cenu, ktorá vyhovuje jeho klientovi kupujúcemu. Ale s tým samozrejme s tým predajom už potom alebo kúpou určite súvisia aj nejaké finančné náklady, predpokladám. V tomto prípade aké? V
prípade, že všetko prebieha cez realitnú kanceláriu, tak ani predávajúci, ani kupujúci by nemali mať ďalšie náklady. Čo sa týka kúpy nehnuteľnosti alebo predaja, s výnimkou, pokiaľ kupujúci potrebuje schváliť hypotekárny úver, to znamená časť finančných prostriedkov potrebuje prefinancovať cez banku, tak tam sú tie náklady spojené s vypracovaním znaleckého posudku a s tým správnym poplatkom za vklad záložného práva do katastra. Aj tu musia byť samozrejme nejaké dokumentácie už? Určite áno. Aké? Rezervačná zmluva, následne kúpna zmluva, klienti, ktorí kupujú nehnuteľnosť prostredníctvom hypotekárneho úveru, úverová zmluva, záložná zmluva. Takže naozaj tej dokumentácie je veľa. Je veľa. To by bolo ešte na ďalšie a dlhé rozprávanie. Určite áno. Veľmi pekne vám ďakujeme, pani Kláčanová, že ste k nám prišli a že ste nám teda poskytli zo pár veľmi dobrých praktických rád aj z praxe. Všetko dobré želáme. Ďakujem.